Jar 1945. Vojna sa blíži ku koncu, ale na Južnej Morave sa ešte stále bojuje naplno. Pri malej obci Starovičky sa stretávajú obrnené jednotky v tankovej bitve. Výstrely, horiace stroje a chaos. Všetko počas niekoľkých hodín. Prečo sa tu bojovalo? Kto mal navrch? Apríl 1945. Sovietske jednotky postupujú smerom na Brno a Viedeň. Oblasť Južnej Moravy je kľúčová. Vedú tadiaľ dôležité cesty, umožňuje obranu väčších miest. Každé zdržanie znamená čas navyše. Obranné jednotky sa snažia postup spomaliť aj za cenu ťažkých strát. Na boisku sa stretávajú tri hlavné typy tankov. T-34, rýchly, spoľahlivý a vyrábaný vo veľkom množstve. Vďaka šikmému pancieru dokázal odraziť množstvo zásahov a zvládal aj náročný terén. Nebol však veľmi presný a posádka mala obmedzený výhľad. Panzer 4, osvedčený tank s dobrým delom. Nebol najmodernejší, ale bol univerzálny a spoľahlivý. Jeho slabinou bol pancier, ktorý už nestačil proti silnejším protivníkom. Panther, veľmi nebezpečný tank s presným a silným delom. Dokázal ničiť ciele na veľkú vzdialenosť, v ktorej nebol ani v ohrození. A jeho pancier bol dobre navrhnutý. Šikmým pancierom sa strely odrážali. Nevýhodou bola zložitosť a časté poruchy. Jednoducho povedané, jedna strana mala viac tankov, druhá mala presnejšie a silnejšie stroje. Útok prichádza rýchlo. Tanky postupujú cez otvorené polia. Obrancovia čakajú v krytých pozíciách. Vedúce stroje sú zasiahnuté. Ďalšie jednotky postupujú vopred. Tanky sa pohybujú medzi vinicami, menia pozície, snažia sa obísť nepriatelia. A krátku vzdialenosť rozhodujú sekundy. Každá chyba znamená koniec. Počiatočné straty útočiacich jednotiek sa postupne vyrovnávajú vďaka ich počtu a tlaku. Po niekoľkých hodinách je obrana prelomená. Útočiace jednotky pokračujú ďalej. Obrancovia ustupujú proti silnému vojsku. Bitka sama o sebe nebola obrovská, ale oslabila obranu v oblasti, urýchlila postup, otvorila cestu k ďalším cieľom. Tanky Červenej armády sa valia krajinou, ich cieľ je jasný – prelomiť posledné línie odporu. Nemecké jednotky pripravujú obranu. Vedia, že toto môže byť ich posledná šanca zastaviť postup. Sovietská prevaha sa však postupne prejavuje. Nemecké línie sa rozpadajú. Po hodinách bojov je rozhodnuté. Červená armáda pokračuje v postupe. Vojna sa blíži ku koncu. V okolí obce Starovičky došlo k stretu obrnených jednotiek. Tanky Červenej armády, najčastejšie typu T-34, čelili nemeckým strojom ako Panzer 4 či Panther. Napriek tvrdému odporu nemecké jednotky nedokázali zastaviť postup. Červená armáda získala kontrolu nad oblasťou a pokračovala smerom k Brnu. Len málo kto vie, že práve tu sa odohral intenzívny tankový stret posledných dní vojny.